Vítam vás pri projekte financie.sk. Môžeme začať. Na projekte sme robili v zložení 4 ľudí. Ja ako Marko Hrivnák, team leader, som robil primárne na backende, ale hocikedy som vypomáhal aj na frontende so štýlovaním. Ďalej Jakub Gimerský z nášho týmu bol jediný frontendista, čo sa týka výučka. A potom Matej Bugala a Patrik Mihalovič, dvaja štýlery. Patrik Mihalovič je tu aj dneska s nami. Čaute. No, v podstate takou zaujímavosťou na našom projekte je, že takto, jak vidíte to zloženie, že sme v tom robili traja tretiaci, čo som ja, Jakub Gimerský a Patrik Mihalovič a potom jeden druhák, čo je Matej Bugal. Čiže tá komunikácia bola trošku náročnejšia, keďže hodiny sme nemali spolu a museli sme sa dohadovať skôr tak po laboch, ale všetko sa dalo a fungovalo to tak, ako malo. Prečo sme sa vôbec k tomuto projektu dostali alebo vybrali si ho? Tak, v podstate ten základ bol taký, že hneď ako sa začal druhý polrok a došlo na vyberanie projektov, vybrali sme si nesprávny projekt. Vybrali sme si projekt Doodle, čo bol vlastne projekt zameraný viac na frontend, čo sa týka JavaScriptu. A keď ste sami videli to rozloženie týmu, tak jeden frontendista, čo sa týka JavaScriptu, na to nestačí. To znamená, že tento projekt nám o mnoho viacej vyhovuje, keďže tri štvrtina tohto projektu sa týka fakt, že štýlovania, čiže presne pre náš tým. Chcel by som povedať niečo aj o projekte a približiť vám, že vôbec o čom je tento portál financie.sk. Je to v podstate open source online platforma, dostupná fakt, že pre hocikoho, hlavne ale zameraná teda na to, aby bola dostupná pre rodičov, žiakov a študentov a vlastne slúži na to, aby zvyšovala finančnú gramotnosť v našej krajine. A to teda tým, že budú na tej online platforme rôzne články, blogy a videá, z ktorých si proste tí daní učitelia alebo žiaci budú môcť zobrať niečo viac o financiách. Technológie, v ktorých sme tento projekt robili, tu v OpenLabe pozná asi fakt každý, čiže ich bližšie hovoriť o nich nebudem, ale na frontende sme robili s Vue.js a s Bootstrapom a na backende s oktobrovým CMS-kom. Môžeme prejsť asi na takú tú najzabavnejšiu časť toho projektu, čo je vizuálna podoba aplikácia. Vo vizuálnej podobe aplikácie ukážem konkrétne jednotlivé skríny, ako to celé vyzeralo. Tak ako na každej stránke začneme homepageou. Na homepage hneď od začiatku vidíme nejaké kategórie, takisto sú tu neskôr nižšie karty, takisto sú v nich vložené ďalšie kategórie a po rozkliknutí hoci ktorej z týchto kariet sa dostaneme na stránku osobné financie. Tak v tomto prípade som si rozklikol kartu, čo je tu dole, cesta k pre investícii. Dostali sme sa na osobné financie a už od začiatku, ako sa pozriete na layout tejto stránky, vidíte, že je plná článkov. Ja ukážem príklad rozkliknutia článku konkrétne tohto tu dole. Čiže keď si rozklikneme tento článok, vidíme tam také klasické obrázky, sú tam nejaké názvy, sú tam veci, aby sa ten užívateľ tej stránky mohol o tom topiku, ktorý si rozklikol, dozvedieť čo najviac. Taká druhá veľká časť našej stránky je pre školy a už podľa názvu pre školy vieme, že je hlavne určená pre učiteľov a žiakov. A takisto sa rozdeľuje na tri kategórie, základná škola, stredná škola a vysoká škola a potom ten daný učiteľ alebo žiak si z tých kategórií môže vybrať svoj príslušný ročník, do ktorého chodí. Ja som si tuto vybral 5. a 6. ročník, po kliknutí na 5. a 6. ročník mi to neskôr tu dole vyrolovalo karty, napríklad proste práca a príjem kartu a z tej karty si viem buď pozrieť PDF-ko, je tam nejaká príručka, buď si to PDF-ko viem stiahnuť a takisto si viem o tom pozrieť aj nejaké video. Posledná kategória, čo som si pripravil z našej stránky, sú nejaké zaujímavosti. To znamená, že tu máme napríklad komponent slider, ktorý slúži vlastne na to, že slajdy sa v ňom slajdujú každých 5 sekúnd a slúži to na to, že keď user tej stránky príde, tak aby po každom jednom kliknutí a navšteve našej stránky si z tej stránky odniesol vždy nejakú maličkú zaujímavosť alebo niečo do budúcna, čo mu možno niekedy bude na niečo platné. Aké máme pocity z našej práce na tomto projekte financie.sk, tak ja to zhodnotím ako team leader projektu za celý tým. Tie pocity sú veľmi pozitívne. Komunikácia v týme fungovala naozaj, že dobre. Vždy, keď sme potrebovali vyriešiť nejaký problém, nebol problém si napísať, stretnúť sa, dať si hovor, dohodnúť sa a pokiaľ sme riešili nejaký komplexnejší, zložitý problém, samozrejme k tomu patrí aj googlenie. To znamená, že stále sme googlili a už pokiaľ aj googlenie nepomohlo. Potom tu bol pre nás 24/7 dostupný support. Zo frontendovej strany to bol René Klačan, ktorý pomáhal najmä Kubovi s Vue.com a z backendu mne,
na backende pomáhal Sebastian Halas. A samozrejme potom ešte celkovo pomoc a support od našich labmasterov, čiže Druháckého, Matia Glasňaka a Adriana Vyskoča. Za týmto slajdom by som sa im teda chcel poďakovať za to, že nám s tým pomáhali, lebo bez nich by sme to takto ďaleko nedosiahli a nedotiahli. Skúsenosti, ktoré sme sa naučili alebo ktoré si odnášame z tohto projektu, tak takou najväčšou skúsenosťou je určite komunikácia s klientom, keďže toto je klientský projekt a nikto z nás predtým nikdy nerobil na projekte, kde už je reálny klient, tak tá komunikácia s klientom je asi reálne tá najväčšia vec alebo to, čo sme si proste z toho úplne najviac odniesli a fungovalo to v podstate tak, že sme si dohodli call s niekým z Finaxu, potom ako sme si dohodli call, sme si reálne zavolali, klient nám povedal svoju predstavu, ako by si predstavoval jednotlivé komponenty, jak to má vyzerať, potom sa to premietlo cez Mateho do Figmy, ktorý nám k tomu spravil wireframey, čo sú v podstate predlohy, podľa toho by sme vedeli, ako to máme kodiť. Nakodil sa to a sa to ukázal klientovi, ktorý nám to zhodnotil, ako to vyzerá a pochválil nás, alebo nás za to nepochválil podľa toho, jak to vyzeralo. To je taká úplne že najväčšia skúsenosť, čo sme si z tohto odniesli, ale potom sú ešte menšie, samozrejme technické, čo sa týka frontendu vo Vuečku. Nikto z nás predtým nerobil a naučili sme sa také základy, čiže to takisto hodnotím pozitívne. Ďalšie kroky tohto projektu smerujú, že apka sa bude prehadzovať celá do WordPressu a potom sú tam ešte samozrejme tak menšie kroky, ktoré sa časom budú robiť a týkajú sa vlastne toho, že stránka ešte není reálne naplnená fakt, že reálnym obsahom, je ešte celkom prázdna. Vo Finaxe sa na tom reálnom obsahu pracuje, to znamená, že oni teraz ale vyvíjajú stránku viac dopredu, to znamená, že nemajú čas na to pridávať reálny obsah, ale ten obsah sa tam postupne bude pridávať. To znamená, že to je asi to. A teraz v podstate prechádzame k úplne poslednému slajdu. Takže chcel by som vám poďakovať za pozornosť a pokiaľ vám nestačilo, čo som ukazoval screeny a chceli by ste si našu stránku pozrieť bližšie, tak si buď môžete rozkliknúť doménu financie.hybridla.deu, kde nás nájdete, alebo vám pre tých lenivejších stačí iba načítať QR kód, ktorý vás rovno redirektne na stránku. Tak ešte raz by som chcel poďakovať za pozornosť a to je od nás financií asi všetko. Dovidenia.